Si urobíme perfektnú rýchlu žemľovku. Začneme tým, že si nakrájame vianočku, nakrájame si ju na jemné plátky, nakrájame ju samozrejme celú, až nám nič nezvýši. Pridáme si pol litra mlieka, do toho si pridáme jedno vajce, za tým si pridáme druhé vajce, nezabudneme na 1 lyžicu cukru, k tomu druhú, škorica, pekne si to pomiešame a sa nám všetko spojí. Môžeme si to následne preliať do misky a sa nám vianočka lepšie obaľuje. Urobíme si plnku, 2 tvarohy, dokopy pol kila, 2 žltka, bielka si odkladaj, bude ich treba na sneh, 2 lyžice cukru, pridáme si hrozienka podľa chuti a samozrejme citrónovú šťavu. Pekne si to pomiešame do hladka, miešame a sa nám spoja chutie. Nastruháme približne 5 veľkých jablk, zase nezabudneme pocukrovať 2 lyžicami cukru, pridáme si škoricu, miešame. No a už začíname, spravíme si spodok, vianočku máčame v mlieku s vajciami, pridáme si jablka, zase si pridáme tvaroh, urobíme si prvú vrstvu, následne si zase urobíme druhé poschodie, obalíš, pridáš vianočku, nezabudneme zase na jablka, nakoniec sa môže z jablok celú šťavu vyliať, pridáš si ďalšiu časť tvarohu, nezabudni si to rozdeliť na 2 polovice na začiatku, no a teraz pridávame poslednú vrstvu z vianočky, medzičasom si urobíme sneh, žemľovka už sa pečie na 180 35 minút. Tak, vyšľaháme si pekný sneh, nanesieme ho na žemľovku, no a následne zapekáme posledných 15 minút na 180.